Čaute všetci, je s vami Drago, môj mladší brat, Čaute všetci. ktorý dneska hrá so mnou Brawl Stars. A keď ste si všimli, mi chýbajú 4 trofeje do 20 000. Takže dneska to dáme s bratom hneď a otvoríme Legendary Start. Takže Michal, daj ready. No dneska vlastne dáme tých 20 000 trofejí, otvoríme Legendary Star Drop a trochu si zahráme s bratom. A teraz sa posnaž o výhru. Mám to sa bude... Dúfam, že ešte nebude mytik. Co je mytik? Mytik! Však ja mám takých vždy. Vieš čo? Pravý krov to musí byť. Frank kupujem. Haló. Ten berí. Aj proti mne je Dino, proti nám, pardon. Tak. Ok, choď na tamto. Mám čas. Aj. Choď preč. Aj, ten Max, on ešte nehajú uteká. Ešte to je krov. Ako mi ešte mytik. Krov je mytik. On tam to je mytik. Ale myslím, že... Aha, rankedy. To mám keď... Aj. Poď. Fuch. Máme teraz obklúčení, tam je Max. Teraz poza mnou rýchlo. Tak to pôjdem. Galiť. Ovno. No. Vidíš, už sme iba 4 týmy. Nie to slavím. A stále sme to tým, že Frank, no ty a ja. Zabujem. Poď zabiť Maxku. Máme ju. Dobre, ja mám 20 000 trofejí. Ja zabil len, ale nevadí, keď už nevyhráš, lebo máme plus. Ale dobre. No dobre, som ich zíde. Dobre. Plus 7. Ešte mám 20 Hejo. na neho. Ježiš. Máme 20 000. A ja mám 2000. Taktiež nezabudnite dávať lajky a odbery, ale najprv Toto sú mám nové. mi poradte, čo robí tento Gear. Mythic som si ho kúpil a neviem, čo robí, takže napíšte to do komentárov. Ukáž profil ešte. Ukážem vám Michalov profil. Hra nejak 4 alebo 5 dní, takže nech sa páči. Taký pravedom. Kdyby ta som ešte dostala včera. No. Čo vlastne, Michal? No. Dneska by som chcel dať ešte Bronze 3 na tohto. A taktiež mám, jak sa to volá? Spajka Ja sa pozriem na to. z nového a Čaka. Mi padol z Megaboxu. Takže Michal, otvárame. Áno. Vieš, kde sa Bujím. Vieš, kde sa to. Nie. Na Franka, ale však na Franka ako... Ja viem tiež, Dobrá, ale... Mohlo padnúť aj dačo lepšie. Mám 2000, počít to bude čo? To už budú na... Ideš? No už je to zase poslávať. Ideme hrať.
Ale dobre si to urobil, dobre. Ale mám, no neviem, Ja už mám 20 000. Ok, daj mi, ale ešte, že nie. Taktiež mám shorts na kanále, v ktorom som otvoril Megabox. A neprezradím vám, čo mi z toho padlo, ale padlo mi tam dačo dobré, takže si to pozrite. Mám už 115 gemov. No Michal vypadlo z toho gemu z Megaboxu, čož Mal som je, prvý a mal som ešte dve a potom ďalšie. je veľmi Bú. dobré. A ja mám bú. Ten je ten bú a ja ho aj mám. Čak dobre, maj. Baba stala. Už sme traja. Kto som ja? Ja som ktorý? Ten vpredu? Nie, ty si ten vzadu. Kto nich? Do toho klobu. Jeden po tebe skočil. Nemal som šancu. A ja si tiež zomriem. Ne. Som v pasi. Ne. Kaktus. Spike, zachraň ma. Teda tie plus mám? Nie, nemám. Nemám. Plus 0. Ja tiež. Čiže 24. Jeden. Franka ide mi povedať, lebo mám na neho 20. Za chvíľu 20 000 trofejí. Taktiež píšte do komentárov, koľko máte teraz trofejí. Dino Leon. Ešte tak nezas... A to je... Neuvidíš. Čo robíš? Idem hľadať. Čo hľadaš? Primo. Na čo? Ďakujem. Ja sa bojím. Kód. Jau. A ty tam čo robíš? Snažím sa učiť od Maxky. Nehovor. Oh no, ten je dynamite. Nezabil dynamite. Vidím. Čo? Oh no. Teda čo? Tak štúrte. Mám ho v minuse. Zase mám quest. Kebyže skončíme 5., tak by som už nemal 20 000. Poď, Michael. Dobre. Čo mám povedať? Lebo. Šáka bude. Je žiaden len. Ešte tak. Nie som žiadny silný problém. Iba traje volt. Ale ako Leon nie je úplne že silný, ale je taký silnejší. Mám ničím ďalšiu čestku. Takže dajte odbery, lajky. Taký populárny. Taktiež píšte do komentárov, či mám robiť video vo FIFA ešte. Mám tam lepší tým ako predtým. Možno vám ho ukážem. Prestaň! Tak som sa bol. Jo, máme 11 občip. Hop, hop. Ja vieš tom, že ty si teraz, kebyže máš hyper, si nesmrteľný. Ako keby. Vieš, že silný. Čak ja už dávam 1000 damage. Ja mám...
Ty Byron, ty Zetko z palicou. Dve údery som takého zabil. Tam som zabil niekoľko úderov. No. Čo robíš, ja som už dávno zabil. Strelil ultinu, mi ničil ultinu. A teraz budem neviditeľný. Ja som za... Vidíš ma, vidíš? Áno. Aha, vlastne. Teammate ma vidí. No, idem. No. Počkaj, później. Počkaj. Ty będziesz się odcisł. Za chwilę będę mać sztua na 2500. Ja teraz si zoberiem Barleyho. A jeszcze mam dobrego. Ty Franka możesz. Keď chceš. Ja za Franka. No. Môžeš si vybrať, koho chceš. Ja si beriem Barleyho. A tutaj naša dneska posledná hra, hej? Ja idem za to, kto brałem. Bu. To počkaj, nie. Si ma povedať, že si berieš malý round. A nie, ty nič nepovieš, si zoberieš toto a teraz tam ideš prehrávať. Jeszcze rok sobie będę się... Tak nie. No hej, lebo ty nevieš. A môže Michal, na čo si zobrám na malý round? A to nie zabыл, że to jest Ticho, poď tu. Barley. Bastard mnie chce zabić. No teraz držaj. Som chcel zabiť takú iného. Ja chcę ci zabić. Nawet chyba się no... Tam je trikos. Ajajaj. Sami, Demi. To są coś chipy. Nech si pošli. To je vtedy, keď zomrieš. To dáva iba damage. Teraz držaj. To kde si pošiel? Rockspeed. Ok, tak položím ultima na neho, nechce sa mi čakať. Rob dačo, strieľaj do nich. Ďakujem pekne. Ešte. Miko pizza. Chod dozadu. Máš ultimus, drhaj. No, čo si išiel tam? Do steny? No dobra, mam pół 4. Plus 1. Dobre. Bol s vami Drago, môj mladší brat, takže čaute. Nezabudnite dať lajky a odbery, A no też nie taki prístup. komentáre a čaute.